A dneska budeme hrať Skyblock, teda OneBlock. Takže môžeme začať. Takže hneď nás to zabilo, lebo sa mi to búklo, takže GG. Takže ideme znova. Máme už tu ten blok. Musíme zhodiť. Tak. Samozrejme, že si to tu zväčšíme. Takže máme tu prvé drevo. Spravíme si styky, krompáč, sekeru. Áno, máme zemiaky. Takže samozrejme spravíme si čo? Záhradku. Každý správny farmár musí mať záhradku. Vyťažíme toto, ktoré nám ani nepôjde vyťažiť, lebo nemáme správny krompáč ešte. Takže asi tak. Mohli by sme tu chvíľku počkať teoreticky, kým by nám to tu zazeleňalo, ale to bude asi na dlhšie, takže máme tu prvé uhlie. Samozrejme reklamy vystrhnem. Takže vykraftíme si slaby. Inak ja tu mám taký mód, v ktorom môžem kraftiť hociaké jedlá, ako napríklad hamburgery, ale asi najviac budeme kraftiť tieto hranolky, keďže to je iba zo zemiakov. Som si ten mód nastavila. Samozrejme, bohužiaľ,
hrajem fejkovú verziu Minecraftu, takže aby ste si mysleli, nehrajem to real, hrajem fake. Lebo ja mám na mobile proste iba fake a tak si trošku zahrajeme fake, dúfam, že to nikomu nebude vadiť. Inak ho by zaujímalo, ako sa volá ten fake. Volá sa to Crafting and Building. Je to podľa mňa lepšie ako normálne. Ne. Není to akože moc lepšie, sorry. Ale je to dobré, keď vám napríklad rodičia nechcú dovoliť platený Minecraft. Ako napríklad mne. Alebo oni by nás skôr chceli. Ale viem ako, ale proste vám nepoviem radšej, nefinančné asi dôvody. Keď je lacný. Ešte máme svoje problémy. To asi nikoho nezaujíma, si myslím. A kto ešte o tom nepočul, za 2 dní sa premenujem, budem sa volať Moonix. Aby ste mali ľahšie meno, aby ste si ho ľahšie zapamätali. Lebo Mr. Moonlight je dosť ťažké na zapamätanie, teda aspoň pre niekoho. Niekto si ho vie zapamätať, niekto nie, takže sa kvôli vám premenujem. Mám tu diamant, ktorý nemôžeme vyťažiť. Slepka cípne. Spravíme si ďalšie sleby. A zväčšíme to tu. Aj tak toto není moc ľahké hrať, lebo sa tu spawnujú aj moby, budú ataky. Takže môžeme si vykraftiť teoretický pec. Položíme ju sem takto vedľa. Dáme sem toto a dýne sa tam nedajú dať. Tak čo by som tam dala? Uhlie mám jednu. Takže poďme ťažiť. Prvú vlnu. Myslím, že to nikoho nezaujíma. GG. Asi tak.
Tak máme tu mod aj batohy. Tak máme tu také žemličky. A toto je z tohoto skyblocku všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a pre ďalšie takéto videá tu zanechajte like a odber a v ďalšom videu by sme si mohli už začať craftiť jedlá. Takže teším sa, dávajte like a odber. Snažím sa dosiahnuť 50 odoberateľov. Teraz mi momentálne chýbajú 2 do 30, takže odoberajte. A čau!